Agentúra Inbox Agency hľadá operátorov na CNC frézy so systémom Siemens alebo Heidenhain do Rakúska s okamžitým nástupom. Je potrebné mať strojárske vzdelanie a kvalifikáciu získanú na kurzoch alebo pri predchádzajúcej pracovnej praxi. Požadovaná je aj znalosť nemeckého jazyka na komunikatívnej úrovni minimálne A2. Zamestnávateľ vám ponúka tieto podmienky. Práca je na rakúsku zmluvu. Hrubá mzda za mesiac je 3285 eur plus príplatky za zmeny a nezdanené diéty 26,4 eur na deň. Pracuje sa na 3 zmeny. Zamestnávateľ asistuje s vyhľadaním vášho ubytovania pred príchodom do Rakúska. Požiadavky zamestnávateľa na uchádzača sú následovné. Hľadáme kvalifikovaných pracovníkov s dobrou praxou. Je potrebná komunikatívna úroveň nemeckého jazyka. Mali by ste byť ochotní pracovať na 3 zmeny. Schopnosť pracovať v tíme. Nezávislá a flexibilná práca. Auto a vodičský preukaz na cestovanie do práce. Ak máte vážny záujem, pošlite životopis v nemeckom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa vám. Životopis pošleme rakúskemu zamestnávateľovi, ktorý s vami v krátkej dobe absolvuje pohovor. Od zamestnávateľa potom dostanete rakúsku zmluvu a budete pracovať za mzdu až do 3300 eur na mesiac v čistom. Ubytovanie je zabezpečené. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštívte náš web www.inboxagency.sk alebo nás sledujte na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube.